Dovolím si vás všetkým srdečne tu privítať. Vítam nás aj obloha, paráda, Krasa Tour 2018. Srdečne vás vítam, či členov, sympatizantov, rodinných príslušníkov. A naša rodinná terapia bude práve poddnes, už začala týmto momentom až do budúcej soboty, do 21. Dúfam, že tak ako sme šťastlivo prišli, tak šťastlivo prežijeme aj ten týždeň, čo nás tu čaká. A šťastlivo sa dopravíme aj domov po týždeň. Ešte jednu pripomienku, prosím vás, toto je užitková horená strava, takže keď budete len túto kuchyni. Ona nie je závadná, ale táto je pravidelne kontrolovaná, takže napitiem vodu len túto kuchyni. S pani domácou, pani Lukáčová, raňajky o 8, večera o 6. Môže byť? Ešte k tým komunitám. Na komunity nie je pripravená téma. Okrem tej dnešnej, ktorá bude, a vzhľadom na to, že sme takí vzdelaní, máme tu kamarátov, ktorí často s nami nebývajú, tak si urobíme také zoznamovacie koliečko, to, koľko bude chceť o sebe povedať. Tak nech sa páči, potom to môžeme rozvíriť. Krížové vysluchy, zažneme lampy, očitíme svieti a tak ďalej. Tak počas dňa vždycky vypravím nejakú tému. Káva, to je peranina, ako sa povie, a ešte do kúpile. Čiže kľudne, až teda nemáte, až máte na izbárku, kde si váte, ale tu bude proste, každý má možnosť aj čaje. Chcem vás, teda sme tu, tak snažím sa tu udržiavať nejaký poriadok. Tam sme si všimol náhodou vedené turistiky a že zmokneme, ako keď sme boli súdajúcach, v prvej turistiky sme zmokli. Keď sme boli nejak trošku zamarnení, tak sa asi prezvedel, tam som videl listo, že asi mnú bohu si prezývajte tu. Takže nejakú turistickú a vyniesnú na izbu, ale to pomôže, že to môže byť druhú. Ty si čo, Harvardiak, keď si vedľa nej? Aha. Hore, dole. Eliška takto. Keď sa zase ubývala, dobre si pokoľa paráda, mňa rozpoň strachu. Ty si vďačný objekt pre média. Lebo mám nový taký oblek dala. Nový oblek? A skade to máš? Témane. Počkej, to je to môj obec. Utenzi, čulenzi, namnenzi. Idem si, rukenzi, zaprieť si. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, duši, ústavnosť. Pekný. Thank you.
debil, však za mnou je taká kulisa. Ahoj. Domáci, lebo viem to tu, že je domáci a neviem, kde je Lietavský hrad. Ale však, no, to ide zle, to ide špatne. Ale veď hovoríš, že sa stratil a ja hľadám Lietavský hrad. Už tu jeden behal minule taký, čo sa stratil. Kamaráda, ty si všade, ty si jak ten v tom vtipe, že ty bývaš všade. To no, poznáš ten vtip. Tak čau, zase sme sa stretli. Neznam. Tak čo tu robíte? Idem, nevidíš. No, s čím ste tu? Na čo ste tu? Prečo ste tu? Kvôli čomu ste tu? Tak je. Väčšina ľudí teraz papá polievočku, lebo je obed. A my sme sa vybrali, už som ho našiel, tam, na Lietavský hrad. Vlastne dnes tak oficiálne programovo začíname našu rodinnú terapiu. Krása Tour 2018, čiže týždenný pobyt v Lietave a blízkom okolí. Takže sa teším. Prišli sme včera, ale včera to bolo no, príchod, ubytovanie, trma, brma, hento, toto. Úvodná komunita za nami. A tak dneska niektorí posilnení po svätej omši sme sa zúčastnili v nedalekej závadke. A teraz pekný kostolík tam majú nový. Nádherný. Teraz si to tu trošku vyšlapneme, aby nám potom večera chutila, lebo teta už začala kuchtiť a to tam trošku rozvoniava, takže tešíme sa už aj na večer. Takže tak, kamarát, a ešte neviem, čo tam bola zátaska, s čím, s okuliarmi v ruke, lebo nebudem vypravať do kamery z rukou, či s okuliarmi. Jasné. On sa doma zranil, škátula bola kam ich ležal na cestu. Vy tam kráľujete? Tak my kráme princezne, lebo sme tu žiadne nenašli. Jaj, vy ste princezne? Áno, to takto ste videli, keď to vyšívali tú otázku. Hej. A kúpali, kedy príde nejaký princ. Áno, a ide? Ja tam vidím len kozy dole, nie kone. Zase nefilmuj, ale poď! Ja som už fotil, ja už len filmujem. To sú kandzíky. Vlastne. Vidíš? Ja budem aj. Boli ma maliček, no čo mám robiť? Aj toho pána za vami boli maliček. Nejaká škatula, stará. On sa nepovyzúval. Nejaká stará škatula mu spadla na nohu. No, Slováci mu skradnú. Predu aj mňa treba vidnúť. No, áno, aha. Eliška nám spýta spinkala. Búvaj, búvaj, pachola, milostivé Jezula, budeme ťa kolísať, aby zmohlo dobre stať. No, hlad je hlad. Bez obeda, pozrite sa. Na zem sa vrhli a zbierajú, čo nájdu na zemi. Pozri, stráva, závidel. Ja som pár, že to je bližšie ak domov. Pekučka je trošku, prosím.
Detvo, ja môj horor. Anka. Detva aj Bystrica. Ďakujeme. Na kráľovej holi stojí strom zeme. Klapka jedna. Furt tu trávu spomína. Koko šakala, slnko, tráva, čo mám povedať, zeleň. Aj hrad je tam vidno. Počkaj, ty chceš aj hrať? Kde je tu Eliška? Kinka, kde je Lelova? Aťko tlačí niečo asi. Ale jak drago, to nie je kerie. Drozdi, milí, drozdi, poďte tri! Drozdi, milí, drozdi, poďte tri! To je strašné. Strašidlo na maku! Amen, je tu veľa podlaku! Pohode! Kamaráda, máš to ako napoje? Máš to ako napoje? Mám ti to ukázať, ako prebe? Vyskúšaj. No počkaj. Idem radšej ďalej, keba krv, čo bude frktať. Je tam zákaz. Aha. Je akčná.